Radostné posolstvo s nami Boh nie je určené len pre tieto vianočné dni. Je to Božie pozvanie, aby sme prežívali každý deň svojho života v duchu tejto správy. Už nie sme sami. V každom okamihu môžeme povedať ja a Boh. Svätý apoštol Pavol je skvelým príkladom takéhoto života s Bohom. Sám o tom svedčí takto. Všetko môžem v tom, ktorý ma posilňuje. Nikdy nevyčerpáme všetky možnosti, ktoré nám takýto život dáva. Nikdy nevyčerpáme všetku silu, ktorú chce Boh použiť v našom živote. Vyliečený alkoholik hovorí, že na začiatku jeho boja s touto závislosťou bola modlitba. Ja nedokážem premôcť túto svoju neresť, Pane. Ale spolu to dokážeme. Slávny chirurg pred operáciou sklonil hlavu a modlil sa. Udivený reportér, ktorý bol prítomný na operačnom sále, sa spýtal, modlite sa pred každou operáciou? Chirurg odpovedal s úsmevom, vždy, nikdy neviete, na aké ťažkosti narazíte pri operácii. Ale keď v modlitbe zverím svoj skalpel najväčšiemu lekárovi, viem, že bude viesť moju ruku. Mnohokrát som mu zažil, že doliečil to, pred čím sme my kapitulovali. Najväčším vianočným darom od Boha nie je nejaký etický kódex, ani nejaká filozofia, ale on sám. Kresťanstvo je o mnoho viac než séria prikázaní. Je to jeho prítomnosť. S nami Boh. Je s nami v bolestiach, utiera nám slzy a potešuje nás. Je s nami v čase našich pádov, pomáha nám vstať. Je v čase našej slabosti, posilňuje nás. Je s nami v okamihu smrti. A je s nami i za prahom smrti, na mieste, kde, ako svätý apoštol Pavol hovorí, ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani do ľudského srdca nevstúpilo, čo Boh pripravil tým, čo ho milujú.